Pôjdem svojou kamerou, že? Vieš, pónom, pónom, pónom. Chlapci, čo je more? Tam do toho okra. Vy ste sa najbali! A čo kameru náš buzerát? Ináč, hento horné auto, kamočko. Hento do toho, keď si trochu klopol, tak ide do piče. Keď sa na tú pičovi, tak Indiana Jones, tak to jebnem a stáhnem ho dole. O ty kurva! Nachádzame sa v Podunajských Biskupiciach, lebo povedané za Vrakuňou niekde. Sme na vrakovisku a ideme robiť Godzillu. Je tu vlastne PAT, Separ, ešte príde Paťo. A ideme sa tu hrajkať, mali sme nejaký nápadík, že vrakovisko zohnať. Je to tu veľmi ťažké, lebo všetky takéto kompozičné veci, čo boli, tak buď to vypratali tie parkoviska, alebo to už nemajú. Tak nakoniec sa nám to podarilo nájsť, tak sme radi, tešíme sa, poďme vyrábať konečne. Poďme do toho. A máme kedy klapku? O 21.45. Ne, 22.00. Aj. Bráško, 21.45. Však tak je to. Tak je to rastavené. Pôjde, jak to vyzerá? Šuc jebe! To je strašné! To je strašné! Vidím to tak, že to bude skvelý klip. Chlapci tu makajú, pozri, čo spravili s autami, pozri sa na to, že vraj toto celé, že Nem tuda nakladal na seba, že ručne. Samozrejme, Paťo tu není ešte, takže sme začali bez neho. A to je celé. A teraz aj ja kúkam, ja kokoda čakám, že čo bude. Narodinovi, že budem, teraz som po tebe, ale vieš, čo mi teraz budeš robiť? Povedz mi. Že jak keby mi tak skočíš troška do kamery, že aj ja pojem k tebe. Jakože aby sa zatrasol? No. Potom na, akože to kvôli tomu to tak, robíš? Tak, no. Že ja aj k tebe budem. No. Aj teraz napríklad na ten refrén som to dával, vieš, že som to troška točil. Videl som to, dobre to bolo, pekné. Si šikovný, chala. Dobre, Borko. Koko, si úplne šikovný. Ale pod mostom by to, vieš, jak vyzeralo? Chala, keby sme tam stáli, aby lialo po tých krajoch, by nome liala voda po tých krajoch, a blesky by je, boli nechutné blesky. Krik zmizela, ostal len blíkota, povstal z čiernych vod a nechal im len šok pamätá. Jaj, Bože môj, vieš, jak vyzerám, jak polarský cigán. Čo si? Počúvaj, čo teda sme dosiahli s týmto dýmom? Ale nejde mi to do prestoru. Dobre, že s čím to skombinuješ, lebo tá svetlica je krajšia. Nie no. Môžeš to prestrihávať niečím, čo je škarečie? Prečo? To len nábliky. Dobre, stop, Pálo, vymeň mi to rýchlo, ešte máme čas, daj mi to na rovnina, keď môžeš, toto. Čo, 20 minút? Poď, nevadí, poď, dajme to, ešte. Za 20 minút musíme odchádzať, čo chceš stíhať? Ozaj? Však je 40. Ozaj! Zári, to sú zbytočné zábery. Dobre, tak pomeď. Počkaj, Borko, ty si nehaj. Daj mi ešte teda hento, ja si spravím iba ilustráčiky. Ale otoči! Debilko. Jaj, zase. Daj to, one. Daj to prosím ťa vedľa niekde, lebo tuto máme zábere, idem vyhazovať všetky tieto auta. Vážko, musím tu mať lehu, tam budem mať retasky pičovne, tak to musím vidieť. Tak nevie sa uhnúť. Neverím, že na mňa sa čaká. Nejak vždycky? Čau. Ne, pičovne. Dobrá, čo? Vyjebe stavce. Poďte! Čuk! Podávame sa! Musíme stínuť ešte veľa lokácií! Toto je moje. Tam je moje meno, Saxo. Opačne, keď to prečítaš, tak to je. Tvoj otec má zimnú bundu a ty máš zimnú bundu, svoj kožuch vyjebaný, ty srstnatý, buzerán. Ďakujem ti pekne, že si tak milý. Dobre už. Bravko, ale o 4. svita, to víš? Teším sa na to. Rozbehnem si kameru. Kamera beží, Adri. Ľudí mi to už. Kamera beží! Hudba! Kat, ty kogo, povedz!
Teraz som to komponoval hlavne, aby ste boli všetci traja v obraze stále. A jemu na to ešte nejebak, kde to je? Dáme nejaký. Streetový klasický klip. Hero. Veš. Víš, aký som spotený. Zima je. Ideme na to! Pome, dajte kameru! Nemám čas hovoriť na kameru. Čo kameruješ? Teraz vám, dámy a páni, ukážem, čo je to rap life a čo je to mať garzonky a byty a pičoviny na krku. Poď. 1, 2, 3, 4 byty. Čak trojizbový byt, bracho. Hotovo. Nalinčan. Okamery oči! Aj prešťal som všetky vaše vietané bariéry. Franto stojí na podiu z Copra Berry z Karapu. Koľko máme času do ďalšej one? Jak sme časov? 13 minút. To končí, hej? Hej, teraz ešte takto, ak stoja, nech stoja s tými dymovnicami, nech si spravím. Godzilla! Chalani budú práve stať a iba si spravím ten nájazd jeden, dobre? S tými dymovnicami. Bracho, cítim sa, ak následuje strana smrdí, to petarda. Mega, mega. Jebe, jak to tam rastie! Čo si na heroíne, ty koko, to keď sa vyfarbí? Hodím si, že také to bude. Jebe, to je nemecký klip, Deutsche Berlin. Deutsche Berlin. Bracho, jebe ti. A počkaj, on dojesť ten nájazd a to všade bude červená. Môžeš sa tam obzrieť, primitív. Dojebane záber, ne? Strašné. Piče, to bude taký klip, keď som robil túto hudbu v živote, ma nenapadlo, že takáto vec z toho vznikne. Piče! Ty kokot! Keď to vyšlo. Kejma, hole, pele pod tým. Kokot, yes. Božko, ale milión plus tu je tiež s nami. Čo ja jebal, že zarába 2000 eur. Milión plus, pár rubice, Karol Bari. Počúvaj ma, čo sa stane v roku 2017? Vypustím auto. Názov? Ešte ne? Robo. Názov Robo. Žijeme teraz kľudne, môžete si dávať do kamery, poza vás vybehnú chalani, začnú dávať na kameru. Poznáš? Skončili sme, jasná správa. Ročo tebe zakopávam? Kam se kousek sebe mám? A počúvaj túto vetu. Prečo sa tam počkaj, počúvaj túto hlášku. Opíče sa budú odsomca. Dokierované ruchy, to vyjebáme všetko. Všetci vedia pozor, ten to žiadne nevýma. Na očach rytmy prešpekulovaný výraz, všade zlato jak fanál, to si nevedel, kde býva. Ja som tam vyjebána Godzilla, proste sa nestojí mne Godzilla. Toto si držte, super! Prosím vás pekne, chcem tak fakt skákať v opice. Romeo, spíkne! Robíš, deň mi vypísuj, ak bude zalamovať ty kokot pred kamerou a tam stojí. Prosím vás ľudia, môžem vás o to poprosiť, fakt chcem na tú kameru úplne bengy. Týmto nechcem uraziť nikoho, robu tu celú pozorniť na to, že keď retuješ, nečakaj lásky. Poďte ruky! Všetci ruky! Ešte lepíme one kamery na kapoty, ten rík sme tam dali, okna vyčistené, všetko ide jak má. Paťo, opri sa mi, keď budeš oferovať na, to, na ten lákeč, tak viac dozadu. Takto, hej. Dobre, toto chcem. Idem. Ja
Sebe, čo to je za zvíra? Ne. Čo? Je nejaké to vyklepané. Čo ste čakali? Prečo to je, Robko, vyklepané? No nič, musíme to dať z ruky z auta, čo? Hej. Koko, za to času tu na tom aute tak trase. Už sme na to došli, ty kokos. Pozri sa. No, zábery naše sú nepoužiteľné. Celé sa to klepalo, celá tá kamera sa triasla. Nebola dobre. Dobre, nevadí, Paťa, mám, poďme celky. No? No, poďme celky. Paťa, jeden, mám, poďme stáci hladné. Bráško, ale tam už ja nemusím byť. Ha? Bude, bude, bude. Ježiš! Jazda jedna, ideme rýchlo. Jaj, ukáž to. Pozri si. Oj, pozri! Jebe. Toto je výborné. Dobre to tam je. Bráško. Uber. A ja môžem ísť do Prahy. 4 hodiny. 2000. Ahojte, ruka hore, ruka hore, ahoj, ahojte, ahojte. Ideme, čaute, chlapci, díky. Yes. Chlapci, zničení som jak pes. Jak sa hovorí, že filmári by točili aj do rána do 8. Interpreti sa vždy ponáhľajú. Ale spravili sme to, čo sme mali spraviť a to, čo bolo v našich sílach, takže... Ty si filmár alebo... Asi tak. Bude to bomba, majte sa na čo tešiť. Filmár alebo filmuška. Filmuška. Yeah. Aby ťa trafil šlak, je to tlak na otlak. Nemám strach, neru mazgaj, ty faker. Strelám tak, jako prak, rýchly hak, jako had. Pôjdeš rád, my nehráme žiadny playback. Yeah. Ja som tam vyjebaná Godzilla. Trase sa mesto, ide Godzilla. Dežadu more, ide Godzilla.